Allergy. Okay. I try to name the product so that you can remember the name easily. Snažím sa pomenovať tak produkty, aby ste si ich ľahko vedeli zapamätať. We cannot write allergy why. Nemôžeme tam napísať Like celý ten spelling názov. of allergy. In some countries you cannot claim. V niektorých krajinách nemôžete nejak spojiť produkt s akoukoľvek chorobou. Better to twist the name a little bit. Preto ich trošku meníme, názvy. It has curcuma in it. Obsahuje kurkumy. There is a very strong anti-allergic herb, shirish. Je tu jedna veľmi silná antialergická rastlina, volá sa širiš, to je albezia lebok. It's very strong antihistaminic. Má veľmi silný antihistaminový účinok. Curcuma longa is also very strong antihistaminic. Aj kurkuma veľmi silný antihistaminový účinok. Ashwagandha is like a steroid. Ashwagandha funguje ako steroid. It can help in all kind of allergies. Dokáže pomôcť pri všetkých typoch Respiratory alergií. allergy, pollen allergy. Či už sú to senná nádcha, alebo nejaký problém asi s dýchacou sústavou, alergia. Allergy from the diet also. Aj alergia na Food potraviny, skin allergy. Skin allergy. Aj kožné alergie. So this is allergy care. These three have the neem is also there. In this A allergy. obsahuje teda ešte aj neem. So this is neem. This is curcuma. Neem, kurkuma. And Albizia labok is a big tree. Albezia lebok, to je vysoký, veľký Bark strom. is useful. A používame kôru. It's called shirish in Sanskrit. Hovorí šíriš v And sanskrite. shirish is considered as anti-poison also. A on sa používa aj teda ako proti jed. All kind of poisons it takes away. Všetky jedy z tela dokáže vlastne naviazať, dostať z tela von. Neem is blood purifier. Neem navyše aj čistí krv. Curcuma is good for nasal allergies. Kurkuma je veľmi dobrá, keď je alergia vlastne v Ashwagandha is nose. good for in general all kind of allergies. A ashwagandha všeobecne je dobrá pre všetky typy alergií. Okay, that's it. If there is allergy, do you combine it with something else or this is enough? Ak je alergia, tak sa ešte For kombinuje s skin iným. allergy we can combine with neem and sista. Ak je teda kožná alergia, môžete to kombinovať s neemom alebo s manžistou. For respiratory allergy you can combine with vasaka. Ak je problém v dýchacej sústave, tak môžete to kombinovať s Tulsi. vasakou alebo s tulsi. And for digestive allergy you can combine with digestion support. Ak je problém v strávení, vlastne nejaká intolerancia, tak môžete to kombinovať s digestion support. And you can always combine it with giloy because giloy is working in all the health problems. A vždy to môžete skombinovať s giloj, pretože giloj funguje na všetky ťažkosti. Chronic rhinitis, asthma, Chronická nádcha, astma, sinusitis, sinusy, infection in children, acute infection in children. infekcie u detí, When children they get sick with the cold and flu, keď sú deti choré a majú just nádchu, give them allergy care dajte im allergiker, tulsi. and amla kirsa. Within one day you see the result Za jeden deň uvidíte výsledky. in flu and respiratory infection. Keď je napríklad chrípka In alebo nejaké ochorenie dýchacích ciest. It is good for all kind of allergies in the nose, in the skin. Je veľmi dobré pri In the akýchkoľvek lungs. alergiách, či už v pľúcach, v nose, na koži, The digestive system. aj v trávení. So, nasal allergies, skin allergies, digestive To sú allergies, všetky typy vlastne alergií, pollen kožné, allergy. aj cenná nádcha. Because it has strong antihistaminics like Pretože má silné antihistaminikum v sebe, ktorým je kurkuma. and it has good blood purifiers like neem. A taktiež sú tam veľmi dobré rastliny na čistenie krvi, ako je neem. Another very strong antihistamic shirish. A ďalšia veľmi dobrá bylina s antihistaminikovým účinkom, to je širiš, to je tá albezia, alebo And ashwagandha is also very strong anti-inflammatory. a ashwagandha má veľmi silný protizápalový účinok. So whenever there is inflammation, Takže vždy všade, kde je nejaký zápal alebo pneumonia, alergia, sarcoidosis, lung problems,
cirkodoza, problémy s plúcami, ťažkosti. Sarkoidoza, sarkoidoza plúc. Dosa. Dosa is a dish in India. So these herbs are useful in allergy. Takže tieto byliny sú veľmi užitočné pri alergiách. A ako dlho sa musia užívať, aby sa alergia vyliečila? For how long you should be giving this to cure the allergy completely? 3 months. 3 mesiace. Aj u detí? Even for children. For children, yeah, 3 months. Then it's cured. Yeah. Potom sa vylieči tá alergia. Allergy is very easy. Hovorí, že alergiu je jednoduché When you vyliečiť. have Albizia labok, Keď máte albeziu labok, ten šíriš, there can only be Albizia labok. ale musíte použiť túto rastlinu. There cannot be allergy. Albezia, alebo to je latinský názov, Sometimes there is space for only one thing. Either the problem, either the solution. Šíriš, áno, to je tá rastlina vlastne, ktorá je vhodná na To alergiu. obsahuje toto. Áno. Albizia labok says either you will live, either I will live. Albezia labok hovorí, že buď prežiješ ty, alebo ja. To the allergy. A povie to alergii. Aha. So when Albizia labok comes in the Takže body, keď príde do tela albezia labok, runs away. alergia Odíde. odíde, utečie. So there is only place for one. Takže je tam miesto iba pre jedného. Either allergy, either this herb. Buď alergiu, This is alebo an túto infected rastlinu. tree, big tree. Vo skutočnosti je to strom, veľký strom. A užívanie tiež ráno, večer, po 2 What dospelí. is the dosage for adult? 2 and 2, Two. 2 in the morning, 2 in the evening. Dosages of all the product is 2. On hovorí, že dávka pri všetkých produktoch aby Two zobrali morning, 2 ráno a 2 večer. Only Shilajit I am using one. Iba pri šilajite používa 1 ráno, 1 Sometimes večer. Shilajit can also be used. Ale niekedy používa aj vyššiu dávku. A pre dieťa je polovičná dávka? And for children it's a half dosage. Half the dosage in children. Till Polovičná. 12 years? Till Or 12. what is a child? 12. 12? Do 12 rokov je polovičná dávka. U maličkých deťoch nedá ti 1 ráno, 1 večer, keď máte malé babetka, ale polku. Polku z detskej dávky. Polku ráno, polku večer. Pol kapsuly vlastne vám to vyjde.